Prajem vám príjemný dobrý deň pri sledovaní ďalšieho dielu mojho journeymana na ceste Európou, momentálne na zastávke v Baníku. Máme tu prvé vyraďovacie kolo po skupinovej fáze v Eurocupe 2, čo je nová súťaž európska, kde sa stretávajú o niečo horšie týmy ako v Európskej lige. Aby sme si to troška zhrnuli, máme už aj po ukončení prestupového obdobia. A odišlo nám pár ďalších hráčov, musím povedať, jedného som predal zámerne, nakoľko bol o neho záujem a myslel som si, že už asi sa u nás nie že nepresadí, ale nebude podávať také výkony, aké by mohol. A tým hráčom bol Rostislav Nečas. A možno, že pre niekoho prekvapenie, ale proste rozhodol som sa v tom danom momente, že ho predám. Ale aby sme si ešte prešli tie odchody, odišiel nám ďalší stoper, Humberto Valdés, ktorý mal výkupnú klauzulu 1,5 milióna, ktorú za neho ponúkla Legia Varšava. Samozrejme som s tým nič nemohol spraviť, ponúkal som mu aj novú zmluvu, nechcel ju podpísať. Čiže naša obrana sa rozsypala, nakoľko z troch pilierov obrany nezostal ani jeden. A budeme to musieť zakladať na našich odchovancoch. Samozrejme hráči požadovali hneď posilnenie tímu v obrane, čo som im aj prislúbil. Ako možno, že aj vidíte na tej ľavej strane, spravil som tri príchody. Dva sú ľaví obrancovia. Uroševič je hráč, ktorý nemá potenciál nejak oslniť, má 24 rokov, dve hviezdičky. Kupoval som ho ako backup v prípade, že by sa mi zranil Zlatan Sehovič z Partizanu Belehrad. A ako tretieho som priniesol stredového záložníka, ktorý by mohol alternovať Hidalgovi. Je to Matias Kiat, estonský reprezentant, 68 zápasov, 6 gólov, kedysi hráč Fulhamu. Ja som ho nakoniec kúpil z Mariboru, kde hrával dosť dlho. Štatistiky v podstate na 26-ročného hráča dosť dobré. Neoslní ničím, je to taký klasický hráč, ktorého budeme obmieniať s Hidalgom v strede zálohy, odohral už aj pár zápasov v našej českej lige, priemerné hodnotenie 7,5, čiže troška sa chytil, teda 7,05, chytil sa, zatiaľ nejak neoslnil, ale uvidíme. Bude to taká rotujúca hviezdička malá pri Hidalgovi. Hidalgo práve ale je tiež obetovaný a možno, že čoskoro odíde. Zlatan Sehovič z Partizanu Belehrad, je to odchovanec Teleoptik, v Partizane ale hráva dosť dlho. Je odchovancom Partizanu, chvíľku hosťoval v Teleoptiku, ale nepresedil sa v prvom týme, bol tam nespokojný, hľadal som niekoho, koho by som mohol. Kým by som mohol nahradiť Riveru, samozrejme nahradiť v úvodzovkách, pretože to bolo všetko na rýchlo a potreboval som tam nejaký záskok, preto prichádza Sehovič. Celkom obstojné atribúty na ľavého obrancu, ktorý na Českú ligu bude stačiť, uvidíme ako to bude v Európe. Zatiaľ sa zohráva, nič moc neukázal. Urosevič je naozaj hráčom, ktorý podľa mojich skautov nemá veľký potenciál, nepresadil sa ani v predchádzajúcom Spartaku, ani v Borači. Hral veľmi málo, je to ale inverted wingback, čiže pozícia, ktorú ja hrávam v taktike, čiže možno, že by mi mohol zapadnúť do mojej koncepcie. Dostal síce štvoročný kontrakt, ale iba na 4000 mesačne. Je to taký rotujúci hráč, ako vidíte, mám ho v týme ako emergency backup, čiže je to hráč, ktorý bude spokojný s tým, že nebude hrávať a naskočí iba v prípade potreby.
Tak bolo z príchodov a odchodov asi všetko a teraz poďme k tomu, čo vás asi všetkých zaujíma. V Eurocupe 2 sme dostali Getafe, španielský tím. Prvý zápas hráme vonku, čo sa týka rozpisu našich zápasov. Máme tu Eurocup 2, Getafe prvý zápas, druhý zápas doma. Čiže pravdepodobne v tejto epizóde si odohráme obidva zápasy, aby ste videli, kde asi som. Takže poďme ďalej. Vladko Šulek sa nám zranil, ako keby toho nebolo málo, aj Macháček, čiže do stredu budeme musieť postaviť pre nás nerozohratých stopérov, alebo pre mňa nerozohratých stopérov. Samozrejme mám aj Gajiča zraneného, aby toho nebolo málo. Gajič nám vypadol na 6 týždňov, čiže naša zostava je veľmi, veľmi oklieštená a budeme sa musieť naozaj snažiť, aby sme prešli do ďalšieho kola. A ak sa nám to podarí, tak budem veľmi šťastný a veľmi spokojný. Tým, že tí hráči, ktorých som aj priviedol, neboli možní alebo nebolo ich možné zaregistrovať ich do Eurocupu, budem naozaj musieť hľadať všelijaké čary, aby som postavil vôbec nejakú zostavu. Čiže v prvom rade si vymažeme predchádzajúcu zostavu. Pardon. A ideme na to. Do bránky. Sa nám troška rozchytal aj Kyle Phillips, aj Grill. Uprednostím pravdepodobne Grilla, nakoľko je to trošku starší a má viacej skúseností, aj keď nie je taký dobrý na pozícii sweeper keeper, ale vyskúšam jeho. Na pravú stranu Mario Kováč. Do stredu mám Stronatýho s Macháčkom, aj keď Macháček je zranený ešte 6 až 12 dní, aby mal sa zotavovať, takže pravdepodobne budeme musieť využiť Vysara Mysliuho, ale tým pádom ho dáme viacej napravo, nakoľko je skôr pravým obrancom, alebo respektíve využívam ho vpravo. Doľava to bude veľmi ťažké, nakoľko tam nemám naozaj koho postaviť. Budem tam musieť zahrať Holcera. Krídla. Skúsime to s Lepem. Do stredu nám pôjde Hidalgo. Naľavo Vladko Šulek je zranený, čiže dostane príležitosť večera. Dvaja stredoví, Šimr, a tým, že nám odišiel Nečas, alebo odchádza Nečas, tak dostane poslednú príležitosť ukázať, že naozaj je dobrým hráčom ešte aj pre nás. A útok je teraz veľmi veľká neznáma. Teoreticky by sme tam mohli dať Nečasa, nakoľko ten vie hrávať aj v útoku. A do stredu dáme Lendela. Ako vidíte, Musilo sa Stronatým majú celkom dobrú súhru, ale troška sa nám to tam červená. Zbytok necháme vybrať našeho asistenta. A poďme na ten zápas. Ak sa nám toto podarí, tak budem naozaj veľmi prekvapený. Na môj prekvapenie Getafe troška defenzívnejšie. Túto taktiku používam aj ja. Alebo používal som na dvoch zatiahnutých deep line playmakerov, respektíve stiahnutých záložníkov, ktorí nám tvoria hru a doplňajú obranu. Uvidíme, či sa budeme vedieť presadiť, nakoľko hráme na dvoch vysunutých záložníkov.
Poďme na to. Pošleme tam asistenta. Domáci štadión vypredaný. Zatiaľ dve strely z našej strany. Soria, ich najlepší hráč, brankár, je zranený, takže obdobné poťaže ako my majú evidentne aj oni. Zápas je dosť takticky vyrovnaný a už hneď aj dve žlté karty, aby sa nepovedalo. Holzer, pekný nákop, ale nič z toho. A je to tu protiútok. Gabriel sa nádherne vyhol, vnikol do 16 a gól. Som bez slov. Tak tomuto sa hovorí krásna individuálna akcia. Ktože nám to tam zluftoval? Že by Kováč? Ak prvej tyči aj brankár sa neukázal v peknom svetle. Takže budeme musieť prejsť do útočnejšieho ladenia našej hry. Prvý polčas. Prehrávame 1-0. Skúsime ich troška povzbudiť. Kováč. Out. Nečas sa nevyšiel. Musilu Kováč. Hidalgo. Hidalgo sám. Pokusí sa prihrať Holzer. Krásna strela, brvno. Skúsime to troška roztiahnuť. Pekne lepé, Kováč. Kováč ťaha loptu. Troška neodvážne, ale predsa len ťaha lepé. Šimr, šimr, krásne šimr. Lepé, gól, 1-1, nádhera. Výborne. Chlapci, máme na to, otočíme to. Krásna akcia, Šimr pekne si spravil obrancu. Strela prvá nevyšla, lepé k tyčke. A je to 1-1. Tie 4 žlté karty ma troška znepokojujú. A ja, štandardka. OK, nič z toho. Piatá žltá karta. Pre Boha, to už je troška moc. Dáme Matejku do útoku na miesto Nečasa. Šulek, že by nastúpil na miesto Čeru. Skúsime, nech sa ukáže. Hadzovanie Šakal, alebo Sakal, Sančio, zachytil Sakal, Šulek. Nadhera, poď. Lepé, nezachytili sme loptu. Pozor na toto, toto je nebezpečné založenie útoku. Hidalgo, poď, daj mu pozor na opačnej strane Sancho. A prehrávame 2-1. Angel Sancho. Ktože si ho tam nepokryl? Holzer. Rozhadzuje iba rukami. A jedna výsledok, ktorý by ešte mohol v odvete byť zvládnutelný, avšak ak pozerám Getafe to chce rozhodnúť. Skúsme hrať troška na protiútoky.
Italo Lepe aj po strelení gólu je veľmi vyčerpaný, aj keď je najlepším hráčom na ihrisku. Pošleme tam Majera a uvidíme, či nám Majer pomôže. Takže nie. 2-1. Cestujeme domov s jednou gólovou stratou, ale s jedným streleným gólom na ihrisku supera. A my sa uvidíme pri odvete v nasledujúcom zápase. Táto asi tam skočíme. Takže vítam, že ste raz u odvety Eurocupu dvojky, kde doma nastúpime proti Getafe. Prvý zápas, ako ste pred chvíľočkou videli, sme prehrali vonku 2-1. Druhý zápas hráme doma. Sme miernym favoritom, čo by teoreticky mohlo hrať na v prospech, ale dúfajme, že nám to nebude zväzovať nohy. Ak by niekoho zaujímalo, ako sme hrali ten ligový zápas, vyhrali sme 4-0. Konečne sa presadil aj Pierre-Emerick Aubameyang s tým, že dal gól, ale z 11. OK, takže poďme si vybrať tým. Ako vidíte, troška som objednil na ten ligový zápas taktiku. Hrali sme viacej na krídla. A teraz pôjdeme do tohto zápasu s tou istou taktikou a pôjdeme vyslovene útočne za našim cieľom, aby sme vyhrali. Nakoľko potrebujeme nahradiť troch hráčov, respektíve štyroch, ako vidíte, tak na ľavú stranu obrany pôjde Libor Vrto. Holcera tam už asi nedám, nakoľko Holcer spravil ten závažný kiks, ktorý nás stal druhý gól. Na pravú stranu budem musieť ísť Musliu. A do stredu dáme Smoláka. Je to pre neho veľmi ťažký zápas. A do zálohy pôjde jednoznačne Lendl. Teda respektíve dáme tam Šimra a na box to box midfielda dáme Šimra, Hildalga dáme na deep line playmaker a Lendl bude hrať v strede, alebo nie, dáme tam Nečasa, Lendl bude sedieť a musíme teraz povymieňať tých našich hráčov. To je tak všetko. Na druhého zápasu dostane šancu Kyle Phillips. A poďme na to. Bereme my Aubameyang. Aha. Takže, Tak. Čecha, aj keď je zranený. A poďme na to. Držme si palce. Hru na krídla som nasadil kvôli tomu, že v prvom zápase ste videli, že mali stiahnutých dvoch z defenzívnych záložníkov, obdobne hrajú aj teraz. Čiže budeme sa to snažiť hrať viacej po krídlach. Šulek z Nečasu. No. Tretia minúta a hneď highlight. Lepe protiútok. Nádherne zachytil loptu, ťaha po krídle tak, ako sme to chceli, zahráva do stredu, Hidalgo posúva na Šuleka, Šulek naspäť Hidalgovi, naspäť Stronatýmu, Lepe do stredu, Šimr, Lepe v 16-ke, poď, vyskúšaj, ej, nepodarilo sa. Toto sme aj chceli, hrať to viacej po krídlach. Uvidíme, či sa nám to vyplatí. Zatiaľ držanie lopty mierne náš prospech, 5 striel z toho 2 na bránu, teda už 7 striel z toho 4 na bránu, 8 striel. Tá útočná taktika nám síce dáva dostatok striel, ale nič z toho, aj to prvý highlight Getafe. A dáva.
Gabriel upravuje na 1-0. No, nevyzerá to s nami ružovo. Naozaj tá ľavá strana obrany veľmi slabá. Skúsime cez polčas malej úpravy. Skúsime hrať na klasických wingrow. Nebudeme to hrať ako inverted wingrow, ale pôjde to klasický wingry. Alebo šuleka ako inside forward. A nečas sa posunieme vyššie k Matejkovi. Ako false nine na support. Tým, že Hidalgo, teda prehrávame, tak Hidalgo pôjde troška vyššie a taktiež aj skúsime to dať takto. Potrebujeme streliť minimálne 2 góly na to, aby sme sa vrátili do zápasu a mohli dúfať v predĺženie, respektíve 3 góly na postup. Tak dúfajme, držme si palce. Desiatá, piatá minúta, zatiaľ bez highlightu. No. Zatiaľ nám to moc nevychádza. Matejka zachytáva loptu na vrtový musilu. Dajte to späť do 16-ky. Smolák, vrto, Šimr, Hidalgo. Je to strašne prehustené. Chlapci, posunte si tú loptu. Šimr, aj rohový kop. Opäť lepé, prvá tyčka, Smolák, nič. Hráči Getafe odkopávajú. Už musíme veľmi riskovať. Opäť vhadzovanie. Espinoza, center do 16-ky. Gabriel, 2-0. Takže sa pravdepodobne rozlúčime s európskym pohárom číslo 2. Čo už? Espinoza do 16-ky. Musilu odkopáva. Šulek zachytáva. Rýchly protiútok. Poď, Vlado. Do útoku. Ani Matejka nevládal, ani nečas. Skúsime Lendela. Aj keď to nie je vonkoncom zakončovateľ. Šulek zachytáva pekne, Matejka pekný nákop na Lendela, Lendel. Nádherný zákrok brankára, rohový kop. Opäť nič, Šimr. Masmuláka, Hidalgo. Nič z toho.
Skúsime skúsenejšieho holcera na miesto Šuleka. Aha, to je asi aj tak všetko. Espino za center do 16. Aj Filip schytá. Podarí sa nám aspoň streliť gól. Vrto. Šimr. Máme to hrať na široko, aj tak nič. Šimr. Pekná. Alvendil doraža. 2-1. Musím si pozrieť taktiku, pretože sa má... Aha, samozrejme. Wingback a tak. Wingback a tak. A holcer jednoznačne. Winger a tak. Tuto bola tá závažná chybička. Avšak... Nie je možné. Offside. Chudobné moje zhranca vykypí, ako sa hovorí. Vrťo, Gliehout. A nič z toho. Soria vykopáva. Gabriel, Delgado, krásne nakopnutá lopta. Za obranu. Phillips, ukážkový zákrok. Vrťo zachytil, odkopával loptu. Stranatý, naspäť Philipsovi. Chlapci, potrebujeme dať gól. Musilu, lepé, nakopávaná lopta na Lendela. Opäť nič. Rohový kop. Tak, ktorý si zopakujeme. Opäť na prvú tyčku, nič z toho. Odrazená lopta. Hernández. Calceda, vrtová chytáva. A je tu koniec zápasu. Žiaľ Bohu, končíme aj v druhom európskom pohári. Aj keď som nepredpokladal, že nejak ďaleko to dotiahneme, ale aspoň výhru v domácom zápase som si myslel, že by sme si zaslúžili. Čo už. Ďakujem pekne za pozornosť. A uvidíme sa pravdepodobne pri štvrťfinále Českého pohára. Teda proti Zlínu, respektíve Sparte Praha. Čo je naše, ak si správne pamätám, derby. Áno, historické derby so Spartou Praha. Takže sa vrátime na historické derby so Spartou Praha, ktoré budeme hrať doma. A dúfame, že Spartu porazíme. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Držte nám palce aj naďalej. Paniček dopredu. A poprosím odber na kanál. Koment do komentov, čo by ste chceli vidieť a počuť. Respektíve, čo sa vám páči, že sa vám nepáči. A dajte like tomuto videu. Ďakujem veľmi pekne. Zdraví vás Patres. Čaute.